Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Delegácia z Ruska pricestovala do našej krajiny s cieľom navštíviť inštitút Torlak, aby sa ruská strana presvedčila, aké sú v Srbsku technologické a kádrové kapacity, vzhľadom na to, že v Torlaku sa budú vyrábať očkovacie látky Sputnik V. V prvej fáze by z Ruska mali doručiť očkovaciu látku a balenie a distribúcia by sa konali v našej krajine. V druhej fáze celkový cyklus výroby by sa realizoval v Srbsku. Minister Nenad Popovič pre RTS vyhlásil, že vakcína Sputnik je bezpečná a môžu používať občania nad 18 rokov, vrátane tých, ktorí majú nad 60. Podľa neho je isté, že v Srbsku sa podarí získať zmluvu, vďaka ktorej sa teda v našej krajine začne s výrobou ruskej vakcíny. Existujú veľké možnosti zveľadiť spoluprácu Srbska so Slovinskom, a to v poľnohospodárstve aj celkovo v hospodárstve a kultúre. Väčšie investície sú v spoločnom záujme oboch krajín. Uzavreli to na dnešnej schôdzke predsedu pokrajinskej vlády Igora Miroviťa s veľvyslancom Slovinska v našej krajine Damianom Bergantom. Čiže sa rozprávali o postavení tak srbskej menšiny v Slovinsku, ako aj slovinskej v našej krajine. Dobré vzájomné styky sú podkladom na lepšie kontakty miestnych samospráv v Slovinsku a vo Vojvodine. V našej krajine pokračuje očkovanie obyvateľstva. Vakcín máme dostatok. Doteraz bolo prihlásených 261 prípadov nežiadúcich reakcií po zaočkovaní na koronavírus. Tento údaj poskytla agentúra pre lieky. V porovnaní s počtom zaočkovaných je to dosť málo. Nežiadúce reakcie po očkovaní sa môžu očakávať, ale je dôležité, že nenechávajú dlhotrvajúce následky. Pavle Zelič z agentúry pre lieky vysvetlil, že medzi nežiadúce reakcie možno zaradiť zvýšenú telesnú teplotu, bolesť na mieste pichnutia, opuchlinu, boľavé svalstvo a kĺby, ako aj bolesť hlavy či nevoľnosť. Také symptómy prevažne nahlásili občania vo veku od 45 do 60 rokov a najčastejšie išlo o ženy. Príslušníci ministerstva vnútra v Srbskej Mitrovici chytili 20-ročného Z.J. a 18-ročného D.I. kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu lúpeže. Sú podozriví, že koncom januára vo večerných hodinách vošli do predajne na území Pečeniec a vyhrážali sa predávačke so skrutkovačom v ruke, od ktorej následne zobrali peniaze z pokladne, mobilné telefóny, väčší počet cigariet a doplňovacie kredity na mobilné telefóny. Podozriví boli zadržaní na 48 hodín a ďalej budú predvedení pred základný verejný súd v Rume. Na diaľnici Nový Sad Belehrad smerom na Belehrad niekoľko kilometrov po rampe pri Indii, kde sa platí cestné mýto, došlo dnes okolo 13. hodine k dopravnej nehode. Narazili do seba dve autá, našťastie nikto nebol zranený. Jeden zo šoférov pre Tanjuk vyhlásil, že k nehode došlo tak, že jeho auto značky Seat narazilo do Peugeota, keď Peugeot neobozretne prechádzal zo stredného pruhu do ľavého a v ľavom práve išiel Seat. Štvrté žrebovanie druhého kola súťažnej hry Zober si účet a vyhraj 2020, ktorú organizuje vláda Srbska, sa bude konať v sobotu 13. februára o 17.55, a to v priamom prenose na prvom programe Rádiotelevízie Srbska. Občania na túto súťaž reagujú fantasticky, len za včerajší deň prišlo do súťaže 140 000 obálok z celého Srbska a spolu je do sobotnejšieho kola zaradených vyše 9 700 000 obálok. V každej obálke musí byť 10 rôznych účteniek z obchodu, nie starších ako od 1. septembra 2020, s minimálnou sumou 100 dinárov, a zmyslom je naučiť ľudí, aby si pri pokladni počkali na svoj účet, čím prispievajú v boji proti sivej ekonomike. V hre je 5 automobilov značky Fiat 500L a jeden byt v Belehrade v časti Zemunské kapie. Vláda Srbska pripomína občanom, že obálky stačí vhodiť do poštových schránok, nie je potrebné čakať v rade na pošte, stačí do obálky vložiť 10 účteniek, celé meno a kontakt a na zalepenú obálku napísať Uzmiračuny pobedy 2020. Obálky, ktoré budú vhodené do poštových schránok do zajtra po obedia, zídu ešte do sobotnejšieho losovania. Dnes si pripomíname Svetový deň chorých. Slávi sa každoročne od roku 1992, kedy ho ustanovil pápež Ján Pavol II. Tento deň je venovaný nevyliečiteľne chorým ľuďom na celom svete. Cieľom je pripomenúť si, že je potrebné vytvárať vhodné podmienky pre chorých, aby mohli znášať nevyliečiteľné choroby a čeliť smrti v dôstojných podmienkach.
Zajtra by malo byť podľa meteorológov oblačno, možné aj snehové intervaly a bude dosť chladno. Najnižšia teplota minus 7 a najvyššia je tiež pod 0, a to minus 3 stupne. Mierny vietor bude celý deň fúkať zo severozápadu. A ešte meninoví oslávenci, dnes gratulujeme Libuši, zajtra Zoroslavovi. Prajeme vám ešte príjemný zvyšok dňa. Majte sa pekne.